My sa ešte vrátime, ale v tejto chvíli nám dovolte, aby sme urobili taký krok smerom k výstavnému centru, pretože tam čakajú pekné ženy a pekné stroje. Miška, o tebe je reč. Dobré ráno. Ahojte, dobré ránko vám želám. Tak ďakujem. No pozrite sa, kde sa už nachádzam. Cítim sa dosť frajersky, treba povedať. A takto nejak sa budú cítiť všetci návštevníci Incheby v najbližších dňoch, pretože tu už sú povystavované nádherné motorky, lode, ale ja som to zatiaľ povedala tak veľmi laicky. Viac mi už o tom povie Valéria Pernišová z Incheby. Príjemné dobré ránko vám želám. Dobré ránko prajem aj ja. Ja by som rada pozvala všetkých divákov, ale najmä milovníkov a obdivovateľov týchto silných strojov sem k nám na Bratislavské výstavisko, kde dnes štartujú výstavy motocykel a boučov. Až do nedele si tu môžu návštevníci vyberať z ponuky a z najaktuálnejších modelov tejto sezóny. Máme tu cestné motorky, športové motorky, endura, máme tu trojkolky, štvorkolky a samozrejme potrebné príslušenstvo. Zastúpené sú všetky značky, ktoré pôsobia na slovenskom trhu a môžem povedať, že každá z týchto značiek prichádza s nejakou novinkou, respektíve novinkami, ktoré sa oplatí vidieť. Vy ste mi hovorili aj o nejakých špecialitkách, ktoré tu človek nájde? Áno, okrem tých aktuálnych modelov tu budeme mať vystavené aj motorkárske špeciály zahraničných aj našich slovenských motorkárov a navyše tu budeme mať motorky stavané na zákazku, ktoré budú súťažiť v súťaži Custom of Slovakia. Ale aj milovníci histórie si prídu na svoje. Určite si prídu, ponuka je aj pre tých, ktorí inklinujú k tým starším modelom. Na výstave zažijú návrat historické motocykle. Budeme tu mať motorky z čias predvojnového Československa, ale aj povojnového štátu, anglické, nemecké, americké oldtimery a samozrejme aj naše československé značky. A keď už sme pri tej histórii, tak vraj toto sú 72-ročné dámy. Dobré ránko, Fero Kastler. Mohli by si nám tak trošku viac predstaviť tieto motorky? Dobré ránko, prajem. Jedná sa o talianske skútre, ktoré sa vlastne na Slovensku dostali po vojne, respektíve začali sa vyrábať po vojne. Jedná sa o skútre, ktoré sú určené do mesta. Sú to skútre pre dámy, pánov, mladých, starých. Sú to vyslovene skútre, ktoré vás v meste, hlavne v tých zápchách a kolónach, ktoré sú v dnešnej dobe v Bratislave, prevezú cez mesto veľmi rýchlo. No a toto je vraj slovenská premiéra, tento skúter, pri ktorom sa práve teraz nachádzame. Prečo, čo to znamená a čím je špeciálny? Jedná sa o čisto elektrický skúter od talianského výrobcu. V podstate nie je to žiaden plug hybrid, jedná sa vyslovene o elektrický skúter. Nabíja sa klasicky z 220 V zásuvky, hocikde v garáži, netreba na to žiadne dobíjacie stanice. Takže v tomto smere je to niečo iné, ako majú ostatní. Ide rýchlo? Dosahuje rýchlosť 50-55 km za hodinu. Vyskúšame to? Teda nie, že by sme mali zaž tak rýchlo, ale poďme na to nasadiť a odfrčíme. Ja teda pozdravujem, snaď sa vidíme aj v ďalšom stupe, kde pôjdeme ešte na rýchlejšie motorky, ale teraz ideme do mesta s týmto tichučkým skúterom. Čaute. Ahoj, ahoj. No, opatrne na cestu.